Dobrý deň, vítajte pri diaľničnom spravodaj. Dnes sa nachádzame severne od Kysuckého Nového Mesta a tu za mňou je taká veľmi dobre známa stavba, mnoho ľudí sa na ňu dopytovalo. Je to taký nedostávaný dom s rybníkom a zdanlivo to vyzerá, že diaľnica by mala ísť práve cez tento objekt. Pravda je taká, že diaľnica pôjde presne po hrane tohto pozemku a pôjde tu, kde sú stavebné stroje a bude míňať tento pozemok. Ale nie je to úplne také jednoduché, ako sa zdá a musím povedať, že za touto stavbou bol z našej strany obrovský kus roboty. Je to čierna stavba. Za posledných x rokov sa majiteľ snažil túto stavbu viackrát zlegalizovať, dával žiadosti na mestské zastupiteľstvo a podobne. No našťastie sa nám to podarilo uhájiť, pretože ak by dnes alebo pred povoľovaním stala legálna stavba v ochrannom pásme diaľnice, mohol by si tento človek nárokovať nielen finančné prostriedky, ale aj nejaké iné riešenia, ktoré by mohli zdržať výstavbu diaľnice. Dnes bude mať prístupovú cestu správenú a pravdepodobne sa mu to podarí zlegalizovať, čo je smutné. No ale diaľnicu to neohrozí a výstavba pôjde priamo po hrane toho pozemku. No a toto bude pravdepodobne neskôr zlegalizované.